Yeah.
pozvanie znova opäť. A že ste tu! Ste tu! Nebudeme tu kričať len my dnes. A vy si poriadne zakričte. Ste tu! Na zdravie! Ako som už včera hovorila v Trnave, bol niekto včera v Trnave? No ešte takí frajeri nie sme, jedine, že Emil by to bol. Vlastne bol v Trnave, aj vy ste boli v Trnave. Hej, starý Horacec. Naši rodinní príslušníci boli, lebo oni sa báli, že nikto nepríde, tak prišli sme. A dokonca aj ty si tam bola. A ja som tam bola. A bol tam aj viete kto? Kto? Geppetto a Pinocchio. Thank you.
so šatami. Chcela som byť zaslečnú, znova mi to nevyšlo. Jeden už Žije 8 ľudí, kde pečeno bylo zvonenú herci. Najmladší
Tu casa es un poco de